Vydridu Ficiak chce, aby sme pozamrzali tejto zimy, ľudia Boží. Ficiakova čvarga si s nás robí prdeň. Plyn bude čoskoro drahý, jak svetená voda. A viete prečo? No lebo skladovania plynu je za povaľača Fica také predražené, že aj Judáš Iškariotský by sa chytal za gebuľu. Predstavte si, že za uskladnenia 1 MWh si vytridu si Ficiaci pýtajú 6 €, kým v Európskej únii je to ledva 1 euro, možno 2 eurá za 1 MWh. To je ako keby ste si kupovali brinzové halušky za zlaté dukáty. A kto na tom predraženom skladovaní plynu zarába a ryžuje, ľudia Boží? No predsa ten český brzobohatý kreténsky, či jak mu je meno. Ten, čo má palce vo všetkom zviazanom s plynom u nás. V preprave, v skladovaní, v obchodovaní s plynom. A Ficiak darovník. Ten mu svojou suverénnou politikou na všetky 4 východné strany len drží rebrík. Čistý odrb je to, ľudia Boží. Čistý odrb. Stalinou pohrobok Ficiak bojuje za ruský plyn jak žukov pri Dukle, ale nie pre lásku Putlerovi, ale pre svoje groše, čo mu vraj bokom kvapkajú do vačku, paskude jednej. A čo pravá ruka Kaliho, Saková? Škrata pretí do stoličky jak zabetonovaná úradnička a brzdí eko-eurofondy na zelenú domácnostiam. A výsledok? My platíme za energie, ako by sme kúrili eurobankovkami a brzobohatí s jeho ficiackou bandou oplanou si plnia truhlice. A to nie je všetko. Táto umelá energokríza, čo nám tu potajme richtujú, to je plán ako od Blaho Che Guevaru. Ficiakova čvarga, hlasáci, smeráci, SNS-ácké zlodajské straky. Všetci títo luhári robia krivácku politiku tak, aby groše tiekli ich kumpánom a vám, prostým ľuďom, bude v decembri treskúca zima a v Puligári pusto. Veď vidíte, Taraba dá Orbánovi elektriku zadarmo na Dmároš a Ficiak dá Orbánovi stavať vojenskú nemocnicu za miliardy. Babiš nedávno pustil takú hlášku, že Ficiak je napojený na nejakého českého energooligarchu. No nie je to náhodou tento pánko brzobohatý, čo ovláda slovenský biznis s plynom? A nerobia títo smerohlasáckí ozembusy všetko preto, aby mu naplnili mešce, z ktorých oni, odroni, vraj bokom dostanú bakšiš, kým my budeme v zime drkotať zubami. A čo tá zelená domácnostiam? Pľuha Saková. Eko-eurofondy stoja. Domácnosti platia horibilné sumy za elektriku, a to už dneska. A kto z toho profituje? No predsa tí kriváci, čo ovládajú u nás predražené skladovania a prepravu plynu. Všetko je to jeden podfuk. Ficiak a jeho banda krimipapalášov nás chcú odrať z kože. Vydridusi nás chcú vymraziť tejto zimy a ešte sa tvária, že to všetko tá zlá Európska únia. Myslia si, že žereme seno, paskudy smerohlasácké. Ratuj dušu na doline, ľudia Boží. Budeme držať hubu a krok ako ovce pred strihaním? Alebo im ukážeme, že nie sme butatóti? Komentuj, zdieľaj, nech každý vie, čo tieto papľuhy na nás chystajú.